Dobrý deň, dnes si navaríme takú pevnú jesennú polievočku, si ju nazvíme. Takže na jej prípravu budeme potrebovať klasické 4 zemiačiky. My čo sme mäsožraví, tak sa dáme 4 párky, kúsok poríka, 3 stručky cesnačiku, 1 cibula, zahraz nejaký húb, vlastnoručné na jesen nájdené moje, pečiarka polná, to tam musí byť, mletá paprika, drevená rasca, majorán, sol, čierne korenie, to každý má, a troška hladké múky na zahustenie, fakt aby sme spravili takú pevnejšiu. A už potom to chce, nech si dám riesť na to vegetku a tak. Takže máme tu všetko, som si počistil zeleninku, to je základ. Takže zemiačiky si dáme na také menšie kocky. Taký fidlikánsky malý nožíček, s tým sa mi to dobre robí. Na také drobnejšie kocečky. Takisto si dáme cibulku na drobno, nakrájame také drobnejšie kocky. Tak a párky si dáme na kolieska. Doba chuť, akože môžete si dať viac tých párkov, kľudne ich môžete dať aj raz toľko. Ale teda to tam zmena na také dochutenie, nejde o tú zeleninku tam viacej. To by sme mali. A ešte pórik. Pórik si ešte musíme nakrájať, no. My si dáme tiež klasicky na kolieska. Pretlačíme. Tuto si nechám kúsok, čo potom dám navrch na polievočku ozdobiť a aj tak je chutný je sám. Taký. Takže už som si nachystal hrnec, dal som si dám troška oleja na spodok. Áno, popražíme tú cibulku. A s tým pórikom. Tak tam ešte takto vytlačíme tie kolieska von, to vždycky robím. A spolu to podusíme na tom, popražíme tak do sklovita tie cibulky. Keď máme cibulku tak do sklovita, pridáme sa tam tie zemiačiky spolu s párkami. Tak, premiešam s tou cibulkou a pórikom. Ďalej tam dáme tých, troška tých húb. Tak. No. Dáme si tam soli. Tak, sol tam máme. Dáme si teraz tej mletej rasce. Tak. Papriky červenej. Šup. Pridáme si koreníčka. Tak, zalejeme vodou. Vody podľa potreby, koľko chcete spraviť tej polievky. Voda by mala byť horúca. Tak, mi stačí. Nož to neprikryjem a vlastne budeme to variť, než zmeknú zemiačiky a potom si to dorobíme. No, dokončíme tú polievočku, lebo ja už mám zemiačiky mäkké, jasné. Spravíme si klasickú zátrepku. Ja dávam tak na toto dve, možno až tri polievkové lyžice múky, to vyjde. Veľké. Lebo chcem mať takú dobrú hustú polievočku, tak to len rozhavarkujeme. Tak môžeme ísť na to. Tak. Vyrobíme hrudky, máme hotovo. No, teraz tam pretlačíme cesnačík. Je tri stručky. Dobre. A dáme troška toho majoráliku na vrch, ešte nekto s tým prevoňáme. Dobre, premiešame. A už vlastne necháme len zovrieť. Toto ja som si tam hodil košku zo slaniny, aby ste neboli v šoku, čo to tam robí. Ale keď je, môžete dať, keď nie je, musí byť. Už teraz si len tú slanosť dotiahnete podľa seba. Sa vám to zdá. A fakt je taká pevná tá polievočka. Takže polievočku máme naloženú. Už si zoberieme len ten pórik. Tak ho troška tam dáme. Vlastne polievočka je hotová.
pol hodinka, tri štvrte času a dobrodko jak lusk. Dobrú chuť.